Minister obrany Jaroslav Naď podal žalobu na Luboša Blahu, Slovákom sa viac oplatí investovať do nehnuteľností v Dubaji ako v Bratislave a vieme, s ktorým účinkujúcim z Let's Dance si rozumie Kristína Svarinská najviac. Máme tu pondelok a s nimi aj novinky z domova i zo sveta. Pohodlne sa usaď a sleduj dnešné Fresh News. Minister obrany Jaroslav Naď podal žalobu na Luboša Blahu. Chce ospravedlnenie, vymazanie statusov a 100 000 eur. Dôvodom je opakované obviňovanie zo strany opozičného politika, ktorý tvrdí, že šéf rezortu obrany sa dopúšťa vlastizrady. Blaha od začiatku agresívneho vpádu Ruska na Ukrajinu zverejňuje na svojom profile statusy, v ktorých útočí na ústavných činiteľov. Podľa Naďa už pretiekol pohár jeho trpezlivosti. Rešpektujem právo každého človeka, teda aj poslanca Blahu, na slobodu prejavu a vecnú kritiku mojej činnosti. Akceptujem aj to, že politický prejav požíva najširšiu možnú mieru právnej ochrany slobodou prejavu, v dôsledku čoho ako verejne činná osoba musím byť a som pripravený znášať väčší rozsah verejnej kritiky na moju adresu. Avšak aj v takýchto prípadoch je sloboda ohraničená. Ak by Luboš Blaha súd prehral, musel by Jaroslavovi Naďovi zaplatiť nemajetkovú újmu 100 000 eur, ktoré by minister venoval na podporu vojnových utečencov z Ukrajiny. Slovákom sa viac oplatí investovať do nehnuteľnosti v Dubaji ako v Bratislave. Veronika sa narodila v Trenčíne, no dlhé roky žila v Londýne a dnes pôsobí ako realitná maklérka v Dubaji. Podľa jej slov je to jedna z najatraktívnejších a najrýchlejšie sa rozvíjajúcich lokalít sveta. Čistá ziskovosť môže byť v Dubaji v priemere okolo 8% v čistom ročne. Niektoré vychytené byty v dobrých lokalitách, ako napríklad v časti Business Bay, idú aj do 12%. Nedá sa to ani porovnať s takým Londýnom, kde sa bavíme o 2-3%. Veronika nám prezradila aj to, aké sú rozdiely v cenách nehnuteľností v Dubaji a na Slovensku. Mám slovenských klientov, ktorí kupovali prémiové byty v Bratislave a tie ceny sú naozaj predražené. Napríklad niektoré byty z projektu od Zahy Hadid majú hodnotu 800 000 eur, ale v porovnaní s relatívne nízkymi nájmami dochádza k tomu, že návratnosť na Slovensku je po zaplatení všetkých poplatkov okolo 1%. Ďalším rozdielom je, že na Slovensku sa veľmi nestavia a materiály sú drahé, takže ceny idú stále hore. Dnes je kúpa bytu v Bratislave vec luxusu. V portfóliu má aj penthouse, ktorý stojí 180 miliónov dirhamov, čo je v prepočte približne 44,5 milióna eur. Je to najdrahšia nehnuteľnosť, ktorú Veronika predáva. Je to luxusný apartmán na najvyššom poschodí budovy Royal Atlantis. Má rozlohu viac ako 1850 štvorcových metrov a na terase má súkromné bazény. Veronika sa stretla aj s bizarnými požiadavkami od svojich klientov. Niektorí chceli napríklad bunkre v podzemí v prípade vojny. Celý rozhovor s ňou, ktorý pripravil Daniel Mikolášik, si môžeš prečítať na webe. Link je v popise. Šajmo v Refresher obývačke vyspovedal herečku Kristínu Svarinskú, ktorú aktuálne môžeš vidieť účinkovať v tanečnej show Let's Dance. Kristína sa so Šajmom rozprávala nielen o svojich výkonoch či zákulisí fungovania show Let's Dance, ale prezradila aj to, s kým si z partie účinkujúcich momentálne rozumie najviac. Strašne si idem Atilu, ale Atila väčšinou proste po tej afterke ide domov, keďže nie je z Bratislavy, tak on proste ide potom domov za rodinou. Aj s Adamom Bardym si sedíme, aj s Ferom Jokom, ale vlastne tak akože celkom drtím s Dominikou Cibulkovou, musím povedať. Po otázkach tanečnej show Let's Dance prešli aj na osobnejšie témy. Tam Kristína priznala, o čom sa baví nerada. Viem byť veľmi otvorená, viem sa o tom baviť na rovinu, že nemám partnera, áno, mám partnera, nie, nemám deti, mám deti a tak ďalej. Ale zároveň potom sú médiá, alebo sú proste rozhovory, kedy to vlastne totálne ignorujem. Celý rozhovor s Kristínou Svarinskou si môžeš pozrieť už teraz na našom YouTube kanáli a na webe. Link nájdeš v popise. Radostná novinka na záver. Košická zoo má nové prírastky. V prvom prípade ide o tučniaka jednopásého, ktorý ešte nemá meno. Môže za to skutočnosť, že ošetrovatelia zatiaľ nedokážu určiť jeho pohlavie. Zoo ďalej informuje aj o korytnačke močiarnej, ktorá je pôvodnou súčasťou našej fauny. Ošetrovateľom pribudlo 5 mláďat. Populácia týchto korytnačiek vo voľnej prírode výrazne klesla. Voľne ju možno v rámci Slovenska pozorovať napríklad v Národnej prírodnej rezervácii Tajba. Fresh News sú na konci, my ti želáme úspešný týždeň, no a vidíme sa opäť v stredu.